Príjemný večer na Slovensko z Minsk Areny, kde nás čaká ďalší duel majstrovstiev sveta, a to duel veľmi zaujímavý, veľmi dôležitý, možno viac ako sme si mysleli pred začiatkom tohto šampionátu, do ktorého Fíni nevstúpili dobre, ale Bielorusi, domáci, za to áno. Duel sa práve začal. A úvodné buly vyhrali Fíni. Ruský tým okamžite napáda a vďaka Grabovskému sa podarilo puk získať. Palil Stepanov, nebolo to presné, Pekarine. Len upratal puk do bezpečia, znovu Stepanov získal puk. Bielorusi vo veľkom nápore, Stepanov hľadal Grabovského, ktorý si našiel miesto v predbránkovom priestore. Stepanov z uhla teraz výborne vystrelil. Veľmi dobre mieril. Tomi Salinen, starší z bratov, ktorí obidvaja sú tu. Hra vo fínskej lige za Espoo Blue, jeho mladší brat. Však teraz na príležitosť, ktorej sa ocitol Palola, a to bola žrtka, ktorá zachránila domácich z prvej vážnejšej situácie. Karalahti okamžite po zakončení šprintuje dozadu, pretože je tam Ugarov. Ugarov prihrával, ale Karalahti to dokázal zblokovať. Bol tam Alexander Kytarov v predbránkovom priestore. Ešte trvá bieloruský nápor. Andrej Kosticin výborne zareagoval. Pekarine, puk mu ostal ležať pod ľavým betónom, ale nie veľmi dlho. Fínsky golman hru prerušil. Rina už bol pripravený rozohrať. Nemal veľmi komu na prienikovú prihrávku. Vyslovene sa pozeral dopredu. Výborná akcia s krásnou strelou Petriho Kontiolu. Tak tento strelecký démon vlaňajšieho šampionátu je už 5-bodový hráč a prvý Fín, ktorý má na konte viac ako 1 gól. Nádherne si pripravil streleckú pozíciu a to zakončenie je robot. Toto je Kontiola v najlepšom vydaní. Už si to spomínal. Veľké množstvo zblokovaných striel. Opäť jedna z veľmi často používaných striel cez bráňaceho hráča. Veľmi ťažko chytateľné. Keď je to takto trafené, je to veľmi ťažko sa chytá. Videli sme, že Kontiola si potiahol puk z obranného pásma. Strelou na lapačku Lalanda dokázal skórovať. Proti Nemcom iný vinkel, dneska iný vinkel. Bielorusi pri hre 4-na-4 sú veľmi aktívni, krásne to myslel teraz Andrej Kosticin. No, Fíni začínajú už blokovať aj prihrávky, nielen strely. Lechtereho trest sa už skončil, Bielorusi majú poslednú príležitosť a z predbránkovej čiary to odpálil Martinen pred Stepanovom. Už keď bol Lechtere na ľade, ale nestihol sa ešte dostať do obranného pásma. Sa bieloruská najväčšia príležitosť zrodila v tomto stretnutí. Málo kedy vidíme takéto nepresné prihrávky od Petriho Kontiolu, najlepšieho útočníka vlaňajších majstrovstiev sveta. Grabovský, jeho strela na opačnú žrtku, ešte Stepanov v dorážke, dostal tam ešte taký nepovšimnutý crosscheck od Koivista. Jokinen chcel priťuknúť Komarovovi. Karalahti hodelovka a na puk nedočiahol ani Jokinen, teraz už hra prerušená. Ešte raz sa pozrieme na strelu Karalahtiho. No ale brankár bol, uvidíme, vykorčulovaný von z bránkoviska. Leo Komarov bol natlačený bieloruským obrancom do neho. Ale páni na ihrisku sú rozhodcovia. 14 000 divákov tlačí svojich hráčov do útočného pásma. Andrej Kosticin, presná prihrávka Kytarovovi, ktorý vrátil Kosticinovi. To bola velikánska príležitosť, pekná, jednoduchá akcia Andreja Kosticina s Kytarovom.
Už s odkrytou bránkou hrajú Bielorusi s 5 korčuliarmi, sa snažia hrať vabank. Strieľal Andrej Kosticin. Grabovský, Denisov. Tu ale opustil útočné pásmo domáceho týmu Lechtera. Dáva prihrávku Kontiolovi, ktorý skoruje druhýkrát v dnešnom stretnutí. 16 sekúnd pred koncom zápasu do prázdnej bránky spečatil fínske víťazstvo Petri Kontiola. Už 6. bod jeho na majstrovstvách sveta, 3. gól, čím sa teda stáva najlepším fínskym zakončovateľom.